Montagna Shishu Peak. Pěkně to zebrá z hurta. Voda už je dost studená. Ale potěšil v tento počasí. Snad to nebude ještě poslední tento rok. Jdeme na zpátky. Šu s ním. Vydal som sa pokúsiť ešte uloviť nejakého kapríka. Včera sa mi to podarilo. Mal som 4 zábery. Podarilo sa mi 3 z nich premeniť. Pred objektív sa prišli pozrieť pekní šupináči, čo som nesmierne rád. Voda už je dosť chladná. Dneska nám hodne primrzlo. Minus 7 bolo. Našťastie voda ešte nezamrzla a mohol som to ešte nahodiť. Budem skúšať ešte, pokiaľ sa bude dať, také počasie dovolí. Tento rok som tomu moc nedal. Bohužiaľ, povinnosti sú povinnosti. Tak snad ukončím túto sezónu tak, ako sa patrí, nejakými peknými úlovkami. Aj tak toto obdobie mám najradšej, u vody je kľud, ryba sa ešte dá chytiť, aj keď je voda studená. Obľúbujem hlavne korenisté boilies, tak ako je Mexicano napríklad, v tom studené vode dáva pekné ryby. Kombinujem to s popkou, broskyňa alebo cesnak. Tieto dve mám obľúbené. Budeme čakať, čo nám ešte nejaké chvíle pri nahodených udiciach doprajú, či sa podarí ešte nejaký ten pekný kaprík prekabátiť. Majte sa, čau. Po dni, kedy sa vôbec ryba nehýbala, som šiel na 2 zábere během chvíle. Na jednu údicu zdolával som, hneď sa rozdiela druhá. Toho som pustil tak 6-7 kilový kaprík. A na druhej bijú tento väčší. Príško si ho natočíme a ideme to ešte tam prúbnúť. Máme ešte ale 2 hodzinky lovu.